Ahojte, ja som Ďuri a toto je Bitcoin sféra. Dnes budeme hovoriť o tom, aká je najlepšia exit stratégia. Exit stratégia sa často spomína s investovaním do Bitcoinu, investovaním do iných kryptoaktív a v podstate je to plán, ako profitovať vystúpením z investície do štátnych peňazí. Tento termín je často používaný medzi investormi aj v klasickom svete investícií, umožňuje riadiť riziko a zabezpečiť zisk. Teraz si skúsme predstaviť niekoľko základných exit stratégií. Medzi prvé môžeme zaradiť predaj za zisk. Investor môže plánovať predaj svojich bitcoinov po dosiahnutí určitého cenového levelu. Ďalšou stratégiou môže byť stop loss stratégia. Investor môže mať predom nastavený bod, na ktorom automaticky predá svoje bitcoiny, aby minimalizoval straty v prípade, že cena dramaticky klesne. Ďalej musíme spomenúť stratégiu dlhodobého držania. Niektorí investori môžu mať za cieľ dlhodobo držať svoje aktíva až do bodu, kedy sa očakáva, že ich hodnota sa výrazne zvýši. Ďalej spomeniem určite stratégiu diverzifikácie portfólia. Ide o čiastočný alebo úplný exit a následné investovanie ziskov do iných aktív. Nakoniec by som spomenul stratégiu pravidelného ziskového predaja. Ide o plánovaný predaj časti svojho portfólia na dosiahnutie pravidelného príjmu alebo vyplácanie zisku. Exit stratégia je individuálna voľba každého investora a môže byť ovplyvnená investičnými cieľmi, toleranciou k riziku a trhovými podmienkami. Investícia do Bitcoinu s cieľom ho v budúcnosti predať je nastavenie myslenia, ktoré počíta zhodnotenie v štátnej mene, v dolároch, eurách alebo v korunách. Častokrát si neuvedomujeme, že tento cieľ vymeniť Bitcoin za štátne peniaze nemusí byť tou najlepšou voľbou a skúsime si teraz rozobrať prečo. Naše myslenie je častokrát zamerané na fiat, sme fixovaní rozmýšľať v dolároch, eurách alebo lokálnej štátnej mene. Je to istým spôsobom prirodzené, pretože euro, dolár, hociaká iná štátna mena sú účtovnou jednotkou a prostriedkom zmeny. Problém štátnych peňazí nastáva vo funkcii uchovávateľa hodnoty. Tento veľmi podstatný problém ukazuje na príčinu a to je, že naše peniaze a štátna moc sú spojené nádoby. Čiže veľmi úzka skupina ľudí má v podstate tak veľkú moc, aby mohli ovplyvňovať monetárnu politiku, ovplyvňovať peniaze, ktoré si odkladáme, máme ich na účte alebo pri sebe. Bolo by určite dobre si pripomenúť, čo sú vlastne peniaze vo svojej podstate. Peniaze, dá sa povedať, že sú energia, ktorú dostávame výmenou za náš čas, ktorý je limitovaný. Kvôli peniazom sme častokrát mimo rodiny, cestujeme do práce. V jednoduchosti povedané, obetujeme značný podiel nášho vzácneho času za peniaze. Problém však nastáva, že ak to, čo príjmame ako kompenzáciu za náš čas, stráca pomerne rýchlo hodnotu, nepozorovane v podobe inflácie, v podobe vytlačenia nových peňazí. Možno to bude znieť trochu kontroverzne a zjednodušene, no fakt, že naše peniaze strácajú hodnotu, by sme mali vnímať ako krádež našeho času, ktorý máme na tejto planéte limitovaný. Takže keď si to rozoberieme ešte viac nadrobné, je to, dá sa povedať, že krádež časti nášho života. Bude to možno znieť trochu bizarne, ale natrafil som na túto kalkulačku smrti, je to celkom zaujímavá stránka a na základe údajov vám vypočíta predpokladaný deň úmrtia. Celkom dobrý spôsob, ako si uvedomiť na základe tejto kalkulačky, že náš čas, ktorý máme, je limitovaný. Problémom teda je, že kvôli nefungujúcim peniazom alebo vysokej inflácii musíme tráviť v práci čoraz viac času. Máme tým pádom menej priestoru pre seba, pre svoju rodinu. Alebo zoberme si napríklad situáciu, keď sa dostaneme do dôchodkového veku a budeme nútení stále pracovať, pretože peniaze, ktoré sme si usporili, stratili hodnotu, alebo inflácia je tak vysoká, že kúpna sila nášho dôchodku bude tak malá, že nebudeme mať iné východisko ako ostať v práci do vysokého veku. A toto sa deje. Napríklad v Bratislave som neraz narazil na dôchodcu, taxikára, čo musí jazdiť, pretože im to nevychádza. Stretol som jedného vdovca, ktorý bol na dôchodku, proste mu nestačili peniaze na život, nepočítal s tým, že ostane sám a finančne to nebude stíhať. A toto sú naozaj tisícky prípadov, kde ľudia sú nútení pracovať, pretože hodnota, kúpna sila peňazí radikálne klesla. Keď sa vrátim k tej exit stratégii, nemyslím si, že je to dobré riešenie, pretože jednoducho exitujeme do systému, ktorý nás oberá doslova o časť života. Všetci to veľmi dobre poznáme, peniaze sú čas, ak si uvedomíme, že tieto peniaze sa znehodnocujú, logicky mi vychádza, že je to istým spôsobom útok na náš čas,
ktorý máme v živote obmedzený. Poďme si ešte ale rozobrať ten exit, pretože niekedy sa môžu nájsť naozaj rozumné dôvody, prečo exitovať. Záleží ešte o akom exite, teda akom odpredaji sa rozprávame. Ak predaj Bitcoinu zásadne zvýši kvalitu vášho života, kúpa domu, čas strávený s rodinou na dovolenke, spoľahlivé auto, ktoré nutne potrebujete, vzdelanie detí, váš splnený sen o nejakej destinácii, kde ste sa chceli pozrieť celý svoj život, potom odpredaj investície, časti portfólia je v poriadku. Ale keď sa bavíme o predaji za eurá, doláre alebo iné štátne peniaze, aby ste ich mali na účte, to podľa mňa príliš veľký zmysel nedáva. Ďalším dôvodom na vystúpenie z investície je snaha o odpredaj na vrchole a nákup Bitcoinu na nižších úrovniach. Jedná sa o špekuláciu, ktorú som už veľakrát rozoberal v mojich videách a osobne si myslím, že to nie je dobrý nápad. Znie to jednoducho, ale prax je naozaj veľmi odlišná. Ak nemáte skúsenosti, nedopadne to väčšinou dobre. Môže sa stať, že v istom momente začne nakupovať Bitcoin nejaká centrálna banka, zo dňa na deň, alebo štát, najväčšie firmy. Počítať s tým, že vychytám vrchol a spoliehať sa na to, že Bitcoin spadne na základe historického vývoja, sa nám môže škaredo vyplatiť. Ja osobne si myslím, že teraz nastáva obdobie, keď zapojenie sa väčšej organizácie, firmy alebo štátu je doslova na spadnutie. Zoberme si napríklad firmy ako Facebook, Amazon, Apple, menšie štáty. Toto si myslím, že je podľa mňa iba otázkou času. Teda čo sa týka tej špekulácie, je síce veľmi pravdepodobné, že v istom momente nastane opäť väčšia korekcia, ale nespoliehal by som sa na to. Pozrite sa na súčasný vývoj, ak si zoberieme graf za posledných viac ako 400 dní. V čase natáčania tohto videa sme nemali výraznejšiu korekciu. Je to naozaj nevídané, unikát, toto sa v histórii Bitcoinu ešte nestalo. Proste vždy to bola 30 plus percentná korekcia v každom bull markete. Nenadarmo sa hovorí, že každý bull market je iný. All time high pred halvingom sme tu ešte nikdy nemali, čiže tých 80 až 100 tisíc dolárov za jeden Bitcoin do halvingu je jednoducho v hre. V tom je výnimočný práve tento súčasný bull market. A keby sme teraz korigovali smerom dole, myslím si, že je to rekord v doterajšej histórii takýto vývoj. Čo je úžasné, že všetci túto korekciu očakávali a očakávajú. Naozaj veľkí tradery v istom momente shortovali Bitcoin a sú zlikvidovaní, napríklad Garrett Soloway, David Portnoy, ale napríklad aj mnohí skúsení výnimoční veteráni trhov. Spomeniem napríklad Boba Lucasa, on sa naozaj vyzná, ak niekto nepozná jeho videa, určite sa pozrite na to, dávam link dole. Tak ten si bol takmer istý pred cca mesiacom a pol, že Bitcoin skoriguje dole o 30 a viacej percent. Na základe tejto úvahy predal časť svojej pozície s tým, že nakúpi nižšie, ale nestalo sa tak, Bitcoin jednoducho neklesol, trh mu nedal príležitosť, išli sme ďalej hore a toto je jeho status na X-ku, Bitcoin ma dostal. Jednoducho na základe vývoja musel zmeniť pohľad a nakúpiť Bitcoin drahšie. Spoliehať sa teda na to, že odpredám a nakúpim nižšie, je za mňa veľmi riskantná exit stratégia. A verte, že mnohí to spravili. Odpredali s tým, že nakúpia nižšie. A spravili to aj ľudia, ktorých osobne poznám. Potom mi volali, chceli vedieť, ako sa to bude vyvíjať, chceli vedieť, či majú nakúpiť, či majú čakať, malo to klesať. A naopak teraz to stúpa. Samozrejme ja tiež vôbec to nedokážem nejako odhadnúť, je to veľmi ťažké odhadnúť. Moja rada je vždy rovnaká, kúp si Bitcoin a nepredávaj ho. Ideálne nepredávaj ho nikdy, pretože ak človek predá svoju pozíciu, je to veľmi nepríjemná situácia a psychicky je to veľmi ťažké zvládnuť. Dostanete sa na hranu a vaša psychika sa zlomí a nakupujete alebo predávate v tom najhoršom momente. Ďalším dôvodom na exit je rebalansovanie portfólia, ktorý som spomínal už na začiatku. Ak niekto chce vlastniť aj iné aktíva, je to podľa mňa v poriadku. Ak to považuje za dôležité odpredať, ak sa mu percentuálny podiel v portfóliu zvýši na úroveň, že chce rebalansovať. Na začiatku roka môže byť vaše portfólio s Bitcoinom 5%, no o pár mesiacov sa v pohode môžete dostať nad 50%. Toto Bitcoin jednoducho dokáže. Ak zhodnotíte, že nechcete byť v takej miere exponovaný do Bitcoinu, exit a rebalance dáva zmysel, je to na vás. Ešte spomeniem jednu dôležitú exit stratégiu a to je, ak vlastníte altcoiny. Tu exit stratégia dáva zmysel, pretože naozaj neviem, koľko percent ľudí, čo má nakúpené altcoiny, počíta s tým, že ich chce držať navždy. Dovolím si povedať, že asi málo kto, naozaj sa nechcem nikoho dotknúť, kto vlastne altcoiny.
Ja tomu rozumiem, prečo ich ľudia vlastnia, no chcem iba zdôrazniť, že Bitcoin je iný príbeh. Že Bitcoin je tou exit stratégiou. Stačí si podľa mňa odpovedať na jednu veľmi základnú otázku a tá znie, bude tu nejaký konkrétny altcoin o 200 rokov, alebo si skôr myslím, že ten Bitcoin má väčšiu šancu prežiť takéto obdobie. Ak rozmýšľame takto dlhodobo a sme úprimní sami k sebe, odpoveď je asi zrejma. Takže exit z altcoinov jednoznačne bez debaty. Ak mám povedať za seba, Bitcoin tu nie je preto, aby som si ho kúpil a neskôr predal za eurá alebo za doláre. Nevlastním ho preto, aby som s ním obchodoval. Nemám ho na dobu 5 rokov s tým, že ho budem predávať. Takýto plán som možno mal na začiatku, keď som ešte poriadne nerozumel tomu, čo vlastne držím. Teraz tomu dovolím si povedať, že trochu viacej rozumiem, preto rozhodne Bitcoin predávať neplánujem. Som si istý, že mnohí z vás majú podobný príbeh a Bitcoin považujete za náhradu za štátne peniaze, za americké doláre, za eurá, za české koruny. Chcem to zhrnúť ako vždy, s Bitcoinom nepotrebujeme stratégiu výstupu, Bitcoin sám o sebe je exit stratégia. Je to preto, lebo Bitcoin má veľmi špeciálne vlastnosti, umožňuje nám uložiť svoje ťažko získané úspory tak, aby ich nemohli zhábať štáty, ľudia, daňové úrady, naša vláda. Nemôžu nám zmraziť Bitcoin alebo devalvovať jeho hodnotu. Čo ešte považujem za dôležité je, že Bitcoin nám umožňuje vykonávať transakcie s akýmkoľvek človekom na svete, bez toho, aby sme museli žiadať o povolenie od kohokoľvek. A my sme jednoducho na toto zvyknutí. Zvykli sme si na to, že musíme žiadať o povolenie, koľko peniazy si môžeme vziať cez hranice, koľko peňazí môžeme zobrať na letisko, koľko peňazí môžeme vybrať z účtu. Určite si v banke všimli, že sú tam upozornenia. Ak chcete vybrať nejakú väčšiu hotovosť, musíte dopredu upozorniť na to banku. Čiže zvykli sme si aj na to, že môže dôjsť k zmrazeniu účtov. Zvykli sme si aj na to, čo sa stalo na Cypre, v Libanone, Venezuele, Argentíne. Zvykli sme si a zažili sme toho veľa aj u nás v Československu, kde systém v 50. rokoch okradol všetkých občanov o svoje úspory na základe menovej reformy. Skúsme si to pripomínať a myslieť na to, keď sa stretneme so slovom exit stratégia. Do čoho vlastne chceme vstúpiť. Aby som nezabudol, toto je výherca minulej súťaže o knižku. S výhercom sa spojím a gratulujem a vám všetkým ďakujem za pozornosť. Nech sa vám darí. Ahojte.